Mne sa strašne páčilo, ako si v tom poslednom videu použil to prečítavanie. Boli na to také zmiešané názory, teda konkrétne dvaja ľudia to komentovali. Hento je krásny kôň, ale príliš extrémne obrovský kôň je hento. To čo je za koniska? Pardon. To je čo za koniska? A ten má aké super... A tento... Aby ty pochopil, já to, že vždycky z vás. Ty dá ta věcičko a ještě nemítají kyšiče, si rozumně tak já myslet. Pane? Jasný. Pane? Áno, zdravíčko. Zdravím, nerad vás obťažujem, ale... Čo to je za koňa? To je Clydesdale. To ja som väčšieho koňa v živote nevidel. No, už to tak bude, je to najväčší koň, čo zoženiete tu v štátoch. Čím ste ho lovili? Kovovým lanom? Nie, tohto som kupoval. Takéhoto koňa by som asi neulovil sám. No, že na to by trebalo celú flotilu chlapov na takéhoto koniska. To je ani kôň, to je... Veľa ľudí si myslí, že ho krmím malými koňmi. Vyzerá to tak. Však tieto niektoré koníky, ktoré tu sú vedľa, vyzerajú jak jeho večera. Je to tak, no. Ale nie. Zožere toho veľa, ale je zase spoľahlivý. A je rýchly, alebo moc nie na to, že je taký veľký? A viete čo, rýchlosťou je celkom v poriadku, trošku menšiu má výdrž, ale zase toho veľa unesie a absolútne sa nebojí. Keď ma prepadnú vlci, alebo bežím popri krokodíloch, tak je celkom statočný. No dneska ma zhodil skoro kôň, lebo na mňa vybehla smečka vlkov. Tomu rozumiem, no. A kde ste ho kúpil? Kupoval som ho v stajni, bohužiaľ týchto Clydov tu nikto nechová, takže jedine v stajni. Ale potom som ho dal trénovať k jednému trenérovi a ten mi ho pekne vytrénoval a vytrénoval ho práve aj na strach. To oni robia pri tých krokodíloch a oni sa potom neboja toľko. A koľko ste za neho dali? Viete čo, za tohto myslím $300 a tréning je 180. Čiže celkom palka. To je drahá zábavka. No, ale sú tu oveľa drahšie kone, takže tak no. Oni väčšinou ľudia si práve kupujú koní na rýchlosť, ale mne sa tento veľmi páči. No toto je skôr taký až ťažný koň, by som povedal. Je to tak, no. A tak viete, ja sa nikam neponáhľam, ja si radšej pozerám krajinku a skôr ho potrebujem na prevoz surovín. Priviažete dom za toho koňa a poťahnete celé mesto. Je to tak, no. Takú nejakú malú chalúbku. Počúvajte, čo sa tu dneska deje? Viete čo som počul, tak je tu veľký bordel. Bombardiáci tu nejakú prestrelku mali, provokovali, taký chaos, no. Stricov Vašičuje. Áno, ideme Zuzeka. Bohužiaľ vás budem musieť opustiť, ale snad sa ešte niekedy stretneme. Jasné, držte sa, ďakujem za informácie. Tak sa majte, není za čo. A vaše meno ešte, keď môžem byť taký drzý? Abraham York. Teší ma, ja som Rogi. Teší ma. Tak sa majte. Držte sa. Ja som neviem, či som videl takýto kôň v multiplayeri. Ja viem, že tam je jeden taký ťažný kôň, taký írsky stavač, či jak sa to volá. Ale proste hen taký gigantický konisko, tak to ma mega prekvapilo. Hen to sú bombardiáci, predpokladám. To sú bombardiáci a je tam aj masažka a masažka je teda bombardiák. Avičko, pana. Zdravím. Dobre,